Je streda 4. október. Začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Premiérka Anna Brnabičová rokovala dnes s osobitnou predstaviteľkou Organizácie spojených národov a vedúcou misie UNMIK Karolín Zjajedovou o situácii na Kosove. Brnabičová osobitne zdôraznila, že tragické udalosti z 24. septembra na severe Kosova boli predstaviteľmi dočasných inštitúcií samosprávy a niektorých médií v Prištine tendenčne využívané a zneužívané na šírenie dezinformácií. Belehrad podľa jej slov neustále a vytrvalo varuje pred brutalitou, násilím a diskrimináciou, ktorým je dlhodobo vystavené srbské a iné nealbánske obyvateľstvo na Kosove. Vedúca misie UNMIK zdôraznila, že má veľký význam to, že Srbsko sa zaviazalo k mieru, stabilite a dialógu, ktorý zostáva najdôležitejším nástrojom na dosiahnutie trvalo udržateľného riešenia v oblasti Kosova. Vláda Slovenskej republiky dnes schválila dočasné obnovenie kontrol na vnútornej hranici Slovenska s Maďarskom a ide o dočasné opatrenie, ktoré bude platné od zajtrajška 5. októbra zatiaľ do 14. októbra. Opatrenia budú flexibilné a prispôsobené aktuálnej situácii. Kontroly sa budú robiť po celej dĺžke vnútornej hranice Slovenska s Maďarskom a dôvodom je veľmi vysoký nárast nelegálnych migrantov za posledné obdobie. Len v septembri bolo evidovaných na Slovensku viac migrantov než počas celého minulého roka. Od začiatku roka 2023 do 1. októbra ich bolo na území Slovenska evidovaných vyše 39 600. Informácie zverejnilo Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky. Migranti cez Slovensko tranzitujú do iných štátov Európskej únie. Ako uviedlo ministerstvo, pretože ide o cudzincov, návrat do domovskej krajiny nie je možný z dôvodu prekážky administratívneho vyhostenia. Ostávajú istý čas na území Slovenska, ktoré považujú za bezpečnú krajinu. Dočasné kontroly s hranicami Slovenska zaviedli aj Česko, Rakúsko a Poľsko. Výsledky akcie označenia niektorých druhov tovaru v obchodoch nálepkou Boľa cena sú povzbudivé. Občania majú možnosť značne ušetriť kúpou týchto výrobkov a môžu tak vo svojom rozpočte ušetriť aj niekoľko tisíc dinárov, povedal to minister obchodu Tomislav Momirovič pri príležitosti dnešnej obchádzky malopredajného objektu Aman v Batajnici. Minister dodal, že sa bude pokračovať v zlepšovaní podmienok pre spotrebiteľov a opätovne vyzval aj obchodníkov, aj výrobcov, aby túto akciu naďalej podporovali a poskytovali ľuďom cenovo dostupné možnosti pre ich potreby. V rámci akcie Boľa cena vo vyše 2500 predajniach sa nachádza 36 druhov takýchto výrobkov so zvýhodnenou cenou. Pošta Srbská je v úplnosti pripravená doručovať nové dôchodcovské karty na domáce adresy užívateľom, čím sa uľahčí postup preberania si kartičiek, o ktoré mal záujem veľký počet dôchodcov a nie všetci z nich majú možnosť príť si kartičky vyzdvihnúť osobne na filiálky PIO. Po výrobe kartičiek v ústave pre výrobu bankoviek a kovaných mincí a hneď potom, ako budú doručené pošte Srbska, pošta zabezpečí rýchle a spoľahlivé doručenie na domáce adresy dôchodcom. Zajtra od 9. do 9.30 v Starej Pazove nebudú mať elektrickú energiu užívatelia v bytovke na ulici Cyrila a Metoda 44-46. Ďalej sa to týka domov na ulici Cyrila a Metoda od čísla 12 a 47 po číslo 66 a 101, Ferda Klátika od jednotky a dvojky po 25 a 32, profesora Michala Filipa od čísla 1 a 2 po číslo 14 a 23, Miloša Crňanskok a Janka Čmelíka od čísla 66-67 do konca ulice. Počas detského týždňa sa tí najmladší rôznymi spôsobmi učia o právach dieťaťa. V rámci aktivít sa spolu hrajú, tvoria, športujú a týka sa to aj všetkých staropazovských škôlok a mladších žiakov na základných školách. Zaujímavú aktivitu šeširiádu mali na programe aj škôlkari z objektu Bubamara v Belegiši. Z recyklovaných materiálov, plodov, jesene, korálok, papiera a ďalších pomôcok s pomocou rodičov vytvárali malé umelecké dielka.
Za výrobou každého klobúka sa ukrýva celý príbeh a takúto akciu prišli podporiť aj prváci zo základnej školy Vera Miščevič. Na záver bola módna prehliadka klobúkov, na ktorej nechýbali úsmevy a fotografovanie. Október ponúka občanom Staropazovskej obce mnohé možnosti, kam si výjsť za kultúrou. Ako pre RTV Stará Pazova porozprával pracovník Strediska kultúry Alexander Bako, už zajtra 5. októbra budú mať žiaci základných škôl možnosť pozrieť si v divadelnej sále program Baneta Rosiča a letiacej gitary, ktorý začína o 15. hodine. O deň neskôr 6. októbra o 19. v predsále divadla sa otvorí obecná prehliadka výtvarnej tvorby. V pondelok 9. októbra v galérii Miry Brdkovej bude otvorená kolektívna výstava členov výtvarného ateliéru Charlie. Štvrtok 12. október Staropazovčanov pobaví herec Nikola Ďuričko s hit predstavením Showbiz. Zo pár voľných vstupeniek je ešte v predaji a stoja 1200 dinárov. V sobotu 14. sa bude konať tradičný detský festival Mini Tiny Fest. Moderátorom bude Banerosič a vstupné je 400 dinárov. Od 27. októbra do 4. novembra sa v divadle bude konať ďalší ročník festivalu Divadelný Vavrín. Je to prehliadka slovenských ochotníckych súborov. Zatiaľ je prihlásených 6 predstavení a prihlásiť sa je možné do 8. októbra. Každý pondelok a útorok v Starej Pazove sa premietajú po 2 filmy. O 18. pre deti, o 20. pre starších divákov. Vstupenka do kina stojí 350 dinárov. Všetky informácie o kultúrnych podujatiach môžete sledovať na facebookovej stránke Strediska kultúry Stará Pazova. Volejbalistky jednoty Stará Pazova dnes večer odohrajú zápas štvrťfinále pohára Srbska. Stretnú sa so súperkami z klubu UP dnes o 19. hodine a 15. minúte. Hrať sa bude v Lazarevci. Staropazovské volejbalistky budú mať aj v Lazarevci v publiku podporu, pretože obec Stará Pazova organizovala dopravu pre všetkých fanúšikov, ktorí chcú podporiť naše športovkyne. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do druhého kola Mastersu v Šanghaji po tom, ako dnes ráno v prvom kole premohol Švajčiara Stena Wawrinku 6-4, 7-6, 9-7. Zápas trval hodinu a 54 minút. Lajovič je 54. najlepší tenista sveta, Wawrinka je na 47. mieste. Lajovič sa v druhom kole stretne s Holandianom Talonom Grigsporom, ktorý je na 24. mieste ATP zoznamu. Po športe počasie štvrtok polooblačný, viac oblakov, slnka zajtra pomenej, teploty stále príjemné, jesenné od 11 do 24 stupňov a fúkať bude slabo, prevažne zo severu až severozápadu. Tradične po počasí ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny František, Fero, zajtra Blahomír. Dnešné správy končia v rovnakom čase opäť zajtra.